11. októbra sme vstali do hmlistého rána. Predpoveď však hovorila o babom lete, takže sme plní očakávania vyrazili. Železničiarom sme totiž pripravili výlet do Rakitova a Túfnej. V Bystrici prestupujeme do autobusu, ktorý nás vyvezie pod Harmanickú jaskyňu. Na dnešnej túre nás čaká viacero prírodných i technických zaujímavostí. Harmanický vodopád sú kaskády s celkovou výškou 3 metre. Pri ústi doliny Rakitovo nás panel informuje o technickej pamiatke vodnom žľabe, ktorým sa kedysi dopravovalo z neprístupnej doliny vyťažené drevo. Ideme hore 2,5 kilometra dlhou dolinou. Na začiatku je upravený prameň pitnej vody. K nádlži. Zo začiatku je dolina dosť strmá. Pôvodná časť žľabu, ktorý nebolo treba rekonštruovať. Dolinu pretína trať z Banskej Bystrice do Diviak. Na trati je 22 tunelov, toto sú od Čremošného 5. a 6.
Práve si vychádzala sem ísť. Áno. Pozdravia už také výmysly a... No, že tam počkáme, lebo pozri sa, rozťahali sme. Toto by si mal trošku asi... To nie je taká agresívna, ako bola tá pod Poľanou. Z doliny výjdeme starou lesnou cestou. Strmou lesnou cestou. Môžeme pritom obdivovať zlatú jeseň, pestré skalné útvary, i vzácne niekoľkostoročné tisy. V závere prechádzame na chodník, ktorý nás vyvedie pod Čorchľu na širokú zvážnicu. To je taká kadibudka. Naše máme za sebou. Z cesty sa nám odhaľujú ďaleké výhľady. Čas obeda v lone prírody.
Konečne sa napájame na turistickú značku. Čaká nás zostup do Túfnej doliny. Hneď v úvode vystúpame z doliny pod strmú vápencovú skalnú stenu. Masív ukrýva 85 metrov dlhú fluvio-krasovú jaskyňu Horná Túfna. Má dva priestranné domy, sintrovú výzdobu a stopy sídliska paleolitických lovcov medveďov. Pár odvážlivcov vstúpi do jaskyne, nepripravení klaustrofobici ostanú pred portálom. Ale veľké boli tie krcovské, lebo táto je známa, tá krcovská je málo známa. Tu si raz chodte pozrieť, tu nájdete určite. Vypleštujem oči. Toto je čo za svetlo, že by to tak zmodralo. To sú lepky. A tam je ešte Jura dole. Ono sa ťažko orientuje však. No, a tak tu sú dva milo. No, tam je. Troška bielej. A už mi to zase zmodralo. Tak to robia tie letky. Musím sa kúkať, že kde ide s tou kamerou. Za svetlom. Ako na helikoptére, kde sa kúkne, tam to svieti. Na budročke ryba na vášové. Záber z... Ja tým modrým to robím furt kazík, čo? Aj nevadí, bude pestrofarebné, farebné. Len toto je také, nie, to sú týlené. Prídeme sa o 100 rokov a bude to večera. Blázno je dosť, ale nie každý sem ide. No veď taký, takých myslím. Kolen my. Ja sa je vápnu.
krásne. Budeme špinavo oblečení. Ale treba, treba viac svetiel. Zasvietam. Svetiela monterky. Uh-huh. Zasvietam. Do tejto dole? Uh-huh. No, no, Ježiš. A to je dobré. To je. Na les. Potom sa nasvietiť. No tu, ako vyliezajú. To by bolo pekné. Aby sme sa od ťa to dostali. Aby sme sa tu nezašprajcovali. Môžem sa už zodvihnúť. Asi hej. Super. Chcem asi hodnočiť, ale chcem sa tu nasvietiť. Bolo by to pekné. To by bolo pekné. Ty brej, ja som musel nasvietiť, to by bolo pekné. A vidno znak? KST Sviač? No, treba nasvietiť. Treba nasvietiť, aby bolo kde KST Sviač. Koho reprezentujeme? Ja som Jan. Harmančania si zvyknú dlho, Harmančania si skladujú ovocie v takýchto jaskyniach. A kde je tá vláda dúb? Však tu sú všade diery. No. Nie vnímajú ďalej vodou. A tam ja, pozri sa, to je slonie ako hodou. To stačí aj také malé skýny. Ďalej. A tuto, za tebou toto, pozri. Dobre, tam bolo väčšie, tam bolo väčšie kvapel. Tam bolo väčšie. Za šampanského? No, to by sa dobre pýval. A skoro som šiel dole. A ja som šiel. Kúpil som na pavúka. Kde je? Tam je, aha. Čo teba? Kto padal? Ja či ty? Či mi na čo chytí? Tak musí, a tam sú dva. Hej. Aj tam. A chytí tie mole. Tie mole, no. Aha. Počuješ? Hej. Aha. Čo to môže byť? Ja neviem. Netopieri si čial? Hej. Aha. Sa mu nepáči, že mu svietime, keď je noc. Čo tu bude taký dva? Netopier spať. Tak. A však, hej. Máme šťastie, že bolo to dnes v období sucha, hej, je to. Družina jaskyniarov nepočkala, viacej ich zaujímala železničná jaskyňa, Čeremošiansky tunel. Nedaleko hornej jaskyne sa nachádza jaskyňa Dolná Túfna. Informácia o zamrežovaní vchodu odradila aj zvyšok od nevychodeného výstupu k portálu jaskyne a tak ju navštívil len náš reprezentant KST Sliač. Bránu našiel odomknutú a doniesol nám sériu obrázkov, ako vyzerá Dolná Túfna. Ten veľký je tamto. Vytrusnice už sa vytrusili. Skupinu sme dobehli, ako sa prediera početnými polomami. Takú veľkú gulapu sú na pečie. Ale to sem doľava, doľava. A ty tu myšli na vás. Kúšu. Jaj, teraz si zahátal mi potom celú rieku. Tarzan, Tarzan je to. Aj Dolina Túfna má romantické úseky. Thank you.
Nože i nech už ide, nech neotravuje. Stačilo. Tufna dolina ústí do zalámanej doliny, kde je už civilizácia. Navštívime ešte prvé dva tunely od Čremošného. Vlado. Tufensky. Pôjdeme tam. Ale ona je celá postavu vedianku. Lacko si splnil svoj sen prejsť tunelom. To je bez problému, cez ten druhý je už väčší problém. Ten je dlhší. Víš, tak to dva bolo, tak mi to pripomenú. To sme ešte netušili, že krčmár si dnes urobil voľno. Potom sa zastarajú, že prečo fotím aj tú cedulku dole. No tak som mu povedal svoje, že mu idem reklamu. Hodinku do autobusu využívame na obhliadku doliny Čierneho potoka v južnej časti Harmanického krasu. Jej zaujímavosťou je krátky tiesňavový úsek s jaskinnými otvormi. Ešte pohľad na nenápadný ponor, za ktorým je už len vyschnuté koryto potoka a môžeme sa náhliť domov. Respiračky, to áno, bez prírodky.